Á, kurva. Poď. To sa neotočí. On ti to ešte posunul. Poď ešte. Škoda. Je tam! Dobre, že som to nevyrazil, kurva. No to teda, že hej. Ale tyčku si dal, vidíš, už sa učíš. No, A ja som ju dal tiež, aha. Kopni. Nehaj. Poď. Brno? Jasné. Pozor. No, dobre. Nejdem sa pýtať ani, čo sa stalo, hej? Ale ojebal som ho. Krásne. Jaký toto- utrápený gól, čo ti Koko, jebe? toto sa ani nečakal, však tam normálne stačilo, aby išiel ten typek doprava. Normálne, že teraz. Aha, on sa Dobre, tyčka hrala s nami. Som už ukecal tie tyčky, tak som ich zmlátil. Si roztiahol tyčky. No. Graj sa. On to trafí, kokot? A to bola pomala. Porob si ju a ideš. Poď. Nevzdávaj sa. Točil ma na oko. Poď. Ale ako kurva, keď on tam ja som v piči riti od tej brány. Však sa ti to kopol ešte aj. Skurvisyn. Kopol ma pred ňu normálne, Jo. ak sama tam hodil. Nice. Čo ti jebe? Pekný gól, Roman, pekný gól. Toto bol extra Milan.